Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla, Alena Kazimirová a Kamil Danko ako obyvatelia Žarnovice a mesto Žarnovica. Máte už materiál predložený, tak by som prosila opraviť si, bude to komisia nie pre výber zhotoviteľa, ale na zabezpečenie splnenia uznesení týkajúcich sa bytového domu v Žarnovickej Hute. Prvý návrh na uznesenie je, ustanovuje poradnú komisiu za účelom zabezpečenia a kontroly splnenia tých uznesení, ktoré sa týkajú výstavby bytového domu v Žarnovickej Hute. Komisia by ukončila svoju činnosť vlastne dňom kolaudácie. A tým, že sme v predchádzajúcom uznesení posunuli ten dátum kolaudácie z 31.12.2016 na 31.1.2017, tak aj tu je vlastne tá zmena. Návrh, ktorý ste dostali, čo sa týka druhého uznesenia, bol trošku zmenený na Mestskej rade. Boli tam nejaké návrhy, takže vlastne za predsedničku tejto komisie je navrhnutá pani Helena Richterová a pán primátor nebude predsedom komisie, ale členom. Ostatné mená sú tie isté, takže dvaja poslanci, pán primátor a dvaja zamestnanci Mestského úradu. Dobre, ďakujem pekne. Toto bol výsledok z rokovania z Mestskej rady, kde taktiež ja som považoval skôr, si myslím, pokiaľ je to záležitosť mestskej časti, aby teda bola tam pani poslankyňa, ja budem aj radový, takže nejaké iné zmeny tam neboli. Prosím vás pekne, máte nejaký iný návrh, nejaké iné doporučenie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na zloženie tejto komisie, poprosím, hlasujeme. Ustanovuje. Hlasujem, ďakujem. Potom menuje, hlasujeme o tomto druhom uznesení, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Sme v bode rôzne, nech sa páči, v bode rôzne. Tam sme si preložili, nech sa páči, pani zastupkyňa. Ja by som chcela aj poslancov kolegov a ostatným radám zinformovať na zastupiteľstve. V sekretárii pani Vulašová vlastne nás obvinila zamestnancov úradu z toho dôvodu, že sme zmanipulovali nejaké tie riešenia medziľudských susedských vzťahov na ulici Májovej, kde vlastne tam prebiehajú stále nejaké tie spory medzi Máriou Vulašovou, Ubertovou rodinou, do toho je namontovaná rodina Felnerová alebo rodina Vulašovej Magdalény. Ja by som len chcela z toho dôvodu, že ona požiadala zastupiteľstvo, teda kolegov, poslancov, ostatných vás, aby sa vytvorila nová komisia, nezávislá, bezpečnostná pri Národnom výbore, ktorá vlastne vyrieši tento jej spor. Čo mám ja vlastne vedomosť, tak takáto komisia vlastne ani by nemala byť vytvorená z toho dôvodu, že my nemáme kompetenciu, aby sme my konkrétne tieto prípady a tieto veci riešili. Aj tak neviem, keby boli 4 komisie vytvorené, či by sa to jednoducho prišlo na koniec veci. Ja len pre takú informáciu vám chcem, že som si zmapovala od toho roku 2009 cez štátnu políciu, cez mestskú políciu, cez stavebný úrad, životné prostredie, také veci ako napríklad štátna polícia, vlastne keď sme mali komisiu verejného poriadku, tak pán zástupca poskytol informácie. V roku 2012 bolo 9 priestupkov, z toho 2 prešli do trestného činu. Boli to výtržníctvo, bola tam sa riešila žumpa, parkovanie a iné veci. Potom to bolo v roku 2015, boli 2 priestupky. V roku 2014 bolo ďalších 10 priestupkov, kde vlastne takisto bolo to parkovanie, žumpa, výtržníctvo. Čo sa týkalo samotného mestského úradu, tá komisia zasadala, čo sa týkalo jej prípade vyriešenia medziľudských vzťahov a riešenie problémov na ulici Májovej týchto rodín, tak zasadala trikrát v priebehu asi 1,5 roka.
Čo sa týkalo životného prostredia, oddelenia výstavby, tak tam bolo riešenie od roku 2009 31 spisov, tiež na rôzne, na vodovodnú prípojku, žumpu, septík, parkovanie, drobné stavby, ublíženie na zdraví. Pani Kulašová podala podnet, sťažnosť na príslušníkov mestskej polície, na mestskú políciu sme riešili sťažnosť a ďalšia sťažnosť bola na postup pracovníkov oddelenia výstavby investícií životného prostredia. Tieto jednotlivé prípady nemajú konca kraja. Ako sme v stručnosti minule povedali, od roku 2008 sme sa snažili vyriešiť tento spor, bolo to hlavne kvôli čerpanie žumpy u rodiny Ubertovej, kde vlastne snaha z mestského úradu bolo, aby teda sa dohodli s tým, že si pozemok pani Ubertová kúpi od pani Gulašovej. Dnes to nie je pravda, keď konečne už bola na svete kúpna aj zámenná zmluva, tak nebola podpísaná. Čo sa týka ďalších vecí, že zamestnanci úradu boli obvinení na zastupiteľstve, že sme podpísali niečo medzi tých, počas tej doby, keď bol pán primátor neprítomný na PN, tak akurátne jeden list išiel zo strany oddelenia výstavby, podpísala Honika Staňová, kde sme vyžiadali si od pani Gulašovej a jej manžela Pavla zneškodňovanie obsahu septíka, žumpy, vyžiadanie. Neviem, že do dnešného dňa vôbec sme dostali odpoveď na túto žiadosť a toto bol jediný list, ktorý bol počas toho obdobia vlastne podpísaný. Takže len toľko. Viem, že pán magister Valo riešil ako poslanec, ako vám aj zainformoval pred zastupiteľstvom nejaké veci, tak ak on teda ešte... Dobre, neviem teda, v akom poradí chcete do... Ja sa nezaregistroval, kto sa prechádza skôr, ja tiež som nevšimol, som pozorne počúval. No. Tak ako ste počuli z úst pani zástupkyne primátora, jednoznačne od roku 2008 prebieha občiansko-právny spor a neustále nejaký spor medzi rodinou Gulašových a Ubertových. Okrem tej žumpy tam bola aj sporná vodovodná prípojka k tomuto domu pani Ubertovej, kde v podstate pani Gulašová na zastupiteľstve sa zúčastnila, obvinila konkrétne pani zástupkyňu, že v čase, keď pán primátor bol na PNK, mala podpisovať nejaké papiere, ktoré boli podľa nej aj údajne prokuratúrou označené ako za veľmi nesprávne. Tak toto nie je pravda. Vyžiadal som si z oddelenia výstavby celý spisový materiál a týkajúci sa týchto konkrétnych problémov, týchto dvoch rodín, jednalo sa minimálne 161 strán, ktoré som naštudoval a zistil som, že v roku 2010 dvakrát bol podpísaný pani viceprimátorkou Kazmírovou list odpovedajúci pani Gulašovej, kde ju teda vzhľadom na tie vykonané šetrenia zo strany mesta aj stavebného oddelenia boli doporučenia, aby sa obrátila na občiansko-právny spor na okresný súd do Žiaru nad Hronom, čiže nejednalo sa o žiadne rozhodnutie, ktoré by priamo nejakým spôsobom poškodilo rodinu Gulašových alebo zvýhodnilo naopak pani Ubertovú. Takže toto bolo zavádzajúce tvrdenie, kde bolo na vedenie mesta, respektive na pani viceprimátorku, že v čase neprítomnosti pána primátora podpísala nejaké zavádzajúce rozhodnutia. Ako som povedal, 161 strán, je to, každý z poslancov má právo ísť na oddelenie výstavby a taktiež si preštudovať tento spisový materiál. Čo sa týka tej konkrétnej poznámky, že prokuratúra rozhodla, že teda mesto pochybilo, tak jednoducho bolo tam vydané rozhodnutie, tzv. Upozornenie a usmernenie prokurátorky okresnej prokuratúry, kde mesto nie že pochybilo, ale mesto rozhodlo na základe správnom konaní a v tom prípade mohlo rozhodnúť aj v zmysle zákona stavebného a zase v opačnom prípade naopak. V podstate jednalo sa iba o túto jednu akoby zámenu, ale ani jedna, ani druhá nevylučovala alebo nespôsobila žiadnu škodu, či už jednej, alebo nezvýhodnila druhú stranu. Takže ako bolo už odznené, tak trikrát bolo zasadnutie na verejnej komisii tohto prípadu. Ja osobne som sa zúčastnil raz a v rámci tohto konania, už to síce odznelo aj minule, znovu to zduplujem, som sa ja osobne opýtal, či teda je vôbec záujem a snaha o vyriešenie tohto dlhoročného sporu,
kde konkrétne z úst pani Gulašovej zaznelo, nie, není záujem. Následne sme opätovne teda jednali aj s pani Gulašovou, snažili sme sa vysvetliť, že veci týkajúce sa vodovodnej prípojky, veci týkajúce sa žumpy a jej čerpania následného pani Ubertovou je v súlade s zákonom. Je to teda dokonca, by som povedal, aj zorné čerpanie, či už to je do tej 1000-litrovej nádoby, alebo je to prostredníctvom osoby, ktorá teda má nejaký ten vozidlo, ktoré to odčerpáva. To je jedna vec. A druhá vec je tá, že pravidelne u osoby na to spôsobile vykonáva tento zber odpadu biologického, tak to takto aj vykonávajú. Čiže tiež mám taký výsledok toho môjho je jednoducho, ak tam má ísť o spor, tak je to občiansko-právny spor, ktorý by mal riešiť súd. My ako poslanci nie sme vôbec kompetentní na to, aby sme už vôbec kontrolovali činnosť pracovníkov stavebného úradu, ktorý v podstate vykonáva len akési výkon prenesených funkcií zo štátu na svojom úrade. Takže toľko by asi bolo z mojej strany. Všetko, ďakujem. Ďakujem pekne pánom poslancov. Je to, aj keď je nový poslanec, tak skutočne tá rekapitulácia je veľmi obširná, ktorú tu zreferoval, pretože tento spor, alebo teda tieto požiadavky rôzneho charakteru, lebo ako bolo povedané, že sa riešilo všetko možné, prebieha tu už niekoľko rokov, ale skôr si myslím, že to je osobný spor, a nie nejaký spor, ktorý by bolo potrebné riešiť v správnom konaní, ale ja to nemôžem ovplyvniť, pokiaľ takto vy máte možnosť overiť si aj priamo u zamestnancov mestského úradu, ako bola vlastne chronológia tých rôznych podaní, ktoré tu boli prezentované touto pani, tak dospejete možno k takému istému záveru, ale nechám to na vás, vždy by ste mali sa rozhodovať podľa svojho vedomia a svojho. Nech sa páči, pán poslanec Zuber ešte. Ja by som len toľko k tomu povedal, v tej veci ďalej sa má pokračovať s tou pani, aby som to odmietol za mesto. Po prípade ako doslova poslať na občiansko-právny súd, lebo ten ako rozhodne, tak je to záväzné. Alebo polícia, alebo ja neviem, jakým spôsobom. A keď už ani to nepomôže, tak by som poradil psychológa alebo psychiatra, jeden aj tu na ambulancii, pracuje každý útorok, pán Konvobka. Akože ten možno, že pomôže, akože nejaké také výmyky nájsť tej problematickej úrovni. A keď už ani to nie, tak nejak funguje mladomanželská poradňa, tak možno nejaká poradňa aj pre takýchto ľudí, takýchto chronických sťažovateľov asi bude fungovať, tak potom obrátiť sa na ňu, keď už ani ten psychiater by nepomohol. Ďakujem pekne, ešte chcela zareagovať pani Predmorská, nech sa páči. Môžem ešte ja chvíľu, napriek všetkému, čo pani Gulašová nás obviňuje, alebo mestskú políciu, vedenie mesta a tak ďalej, tak by som chcela ešte zdôrazniť, že pani Gulašovej pomáhame vždy, keď môžeme. Vždy, keď požiadala o poskytnutie prepravnej služby, aj keď nebol vodič v práci, sme zabezpečili, že ju teda mestské vozidlo odviezlo za symbolický poplatok tam, kde potrebovala. Dokonca v jednom prípade, keď sme ju vozili do kúpeľov, tak práve v čase, keď telefonovala s pánom manželom, mu prišlo zle, odpadol, náš vodič konal, okamžite zvolal mestskú políciu, teda volal mne, potom mestskú políciu, tí prišli, pána manžela stabilizovali, zavolali mu záchranku, zabezpečili majetok, kým prišiel nejaký príbuzný, takže napriek všetkému sa snažíme pani Gulašovej pomôcť, si myslím, že... Napriek všetkému títo príslušníci boli nakoniec obvinení. Ale nie za toto, že pomohli, ale za niečo úplne iné. Myslím, že... Ja som to chcel len zo všeobecne. Nech sa páči, ešte niečo na doplnenie? K tomu bodu už nie. Ďakujem pekne. K tomuto sme stále bode rôzne. Nech sa páči, pokračujeme ďalej. Priestor pre vás, pán poslanec Zuber, nech sa páči. Teraz takú vážnejšiu tému trošku. Dostanú sa mi do uší, ako už dlhší čas od obyvateľov za SAD, Sandrická ulica a krajné bytovky, jak sa ide nad diaľnicou. Čo sa bude do budúcnosti riešiť, alebo či boli nejaké jednania s národnou diaľničnou ohľadne protihlukovej steny. Žarnovice, lebo že to už naberá na nejakých tých obrátkach, hlavne tých časoch, keď sa presúva Bratislava na východ a východ potom spredne do Bratislavy. Pani vedúca, môžete, pretože naposledy sme sa obrátili na národnú diaľničnú s touto požiadavkou. Nech sa páči. Áno, môžem povedať, boli vykonané merania
a boli vykonané dvakrát už tieto merania. Jedno bolo u pani Moravčíkovej na ulici Sandrickej, od nej vlastne vyšiel aj tento podnet, aby mesto začalo rokovať s Národnou diaľničnou spoločnosťou. A druhá stanica bola v Lukavici, tam najprv pána Koka, hej, a potom myslím, že u pána Meliša druhýkrát bola. Ale zatiaľ ešte výsledky nemáme z týchto meraní. Povedali, že keď budú hotové, tak nám ich poskytnú a pošlú na mestský úrad, ale zatiaľ ich ešte nemáme, ale robili sme na tom. Nech sa páči ešte. Lebo ja som bol na štvrtom poschodí nemenovaného bytu a nemenovaného vlastníka. Keď som tam vyšiel na balkón 10 minút a mal som doslova dosť. Hej, a ešte tretie meranie na bolo balkón. V bytovom dome 868. To som chcel povedať, že tam bolo takisto v bytovom dome. Lebo tá Lukavica možno je taká trošku, ale toto bolo cieľenie dole, na tom rohu, tam sa na tom balkóne nedalo fungovať v nedeľu večer, keď sa sťahovala Bratislava dole. Prvé meranie bolo u pani Gregorovej v byte a druhé meranie bolo, myslím, u pani Černianskej. Poznačte si toto, znovu ich interpretujte, či už sú tie výsledky k dispozícii, a pokiaľ áno, tak podajte mi informáciu, či teda budú chcieť sami nejaké riešenia hľadať, alebo budeme sa musieť obrátiť možno, že aj cez generálne riaditeľstvo Národnej diaľničnej. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, sme ešte v bode rôzne, pokiaľ prejdeme k správe. Nech sa páči, pani prednostka. Tak ešte ja si dovolím k voľbám, ktoré sú za dverami. Budú to voľby do Národnej rady. Ako viete, sú už vyhlásené, čiže budú v sobotu 5.3., ale považujeme si za dôležité vás oboznámiť s tým, že ináč bude riešené vylepovanie volebných plagátov. Doteraz platí VZN-ko, ktoré bude platiť až do 15. Dokedy nedobudne účinnosť nové VZN-ko, ktorým sa budeme zaoberať na budúce. To znamená, že každá politická strana na základe nového VZN-ka musí mať vymedzený rovnaký priestor na vylepovanie plagátov. Zatiaľ to riešime na tých stĺpoch, kde sú reklamy a rôzne propagačné letáky alebo plagáty, ale toto nebude postačovať, takže aby ste vedeli, že budeme musieť pripraviť nejaký osobitný priestor pre voľby a toto bude platiť podľa zákona o volebnej kampani pri všetkých voľbách. Takže musíme počkať, koľko strán bude kandidovať a vymedziť im každému rovnaký priestor. Pokiaľ by si tá, ktorá strana nevylepovala plagát na svojom mieste, ten musí ostať prázdny. Takže dúfajme, že sa nám to podarí tak urobiť, aby to bolo dobre. Dobre. Ďakujem pekne, pán vedúci. Ja sa zase vianočné sviatky, bieže sa koniec roka kalendárneho, takže by som chcel všetkých pozvať pekne na vianočné trhy, ktoré sa stali už tradičnými. Tento rok budú 11. decembra. Oproti predchádzajúcim rokom vlastne je zmenený len čiastočne čas tým, že začiatok je o 9. hodine a do večera do 19. hodiny. Ostatný sortiment, program a tak ďalej pripravujeme. Dúfam, že budeme zase navzájom spokojní a že si spríjemníme takto predvianočné obdobie a že zase naši občania budú sa môcť jednak občerstviť, pobaviť a kúpia si vianočné darčeky pre svojich príbuzných, známych. To je jedna vec. A druhá vec, by som chcel poprosiť aj pri tejto príležitosti jednotlivé inštitúcie, organizácie, kluby a spoločenské organizácie, aby, keďže sa zase pripravuje ako už tradične kalendár na prvý polrok 2016, aby nahlásili jednotlivé tie podujatie, ktoré sú na úrovni mesta a vyššej úrovni, aby to mohlo byť zahrnuté do kalendára Žarnovica prvý polrok 2016. A to by som poprosil do 15. decembra. Ďakujem, to všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sme bude rôzne. Pokiaľ nemá už nikto nič, do bodu rôzne, tak mi dovolte, aby som ukončil bod rôzne s tým, že by sme prešli k tomu bodu 6, ktorý bol preložený vašim hlasovaním. A to je bod, ktorý sa týka správy pani hlavnej kontrolky o výsledku následných finančných kontrol. Nech sa páči, pani Zvierka. Takže v súlade so zákonom o obecnom zriadení som predložila mestskému zastupiteľstvu správu
o vykonaných kontrolách a výsledkoch. Súčasťou vlastne tej správy sú informácie z dvoch kontrol. Omylom, ospravedlňujem sa za chybu, na stôl ste dostali návrh, opravu návrhu uznesenia, takže v ktorej sa zmenil bod 2, že ospravedlňujem sa za chybu a to znenie je teda v súlade s opravou. Takže čo sa týka vykonaných následných finančných kontrol, v predchádzajúcom období som ukončila kontrolu poskytovania, teda dodržiavania zákona o rozpočtových pravidlách v súvislosti s poskytovaním dotácií mestom Žarnovica za obdobie roku 2014. Celkové bolo skontrolovaných 36 zmluv o poskytnutí dotácie, boli zistené nasledovné skutočnosti. Niektoré úpravy rozpočtu mesta boli zosúladené až po podpísaní zmluv s rozpočtom. Ďalej v prípade niektorých žiadostí neboli predkladané potvrdenia v súlade s platným VZD o registrácii subjektov ministerstvom vnútra. Bol zistený pojmový nesúlad medzi VZD a uzatvorenými zmluvami. Ďalej bolo zistené, že v prípade niektorých subjektov, ktorým boli poskytnuté dotácie, boli tieto dotácie, žiadateľom na týchto dotácií a aj teda prijímateľmi boli organizačné zložky právnických osôb bez právnej subjektivity a teda v tomto prípade mal správne byť žiadateľom a prijímateľom dotácie zriaďovateľská právnická osoba. V niekoľkých prípadoch bolo zistené, že zmluvy o poskytnutí dotácie neboli podpísané v súlade so stanovanými zriaďovacími listinami a podobne. Ďalej bolo zistené, že pri jednom vrátenom príspevku nebola zaplatená suma súvisiaca s vráteným príspevkom, teda jednalo sa o penále. Ďalej bolo kontrolou zistené, že v prípade poskytnutej dotácie jednému subjektu v viacerých splátkach nebolo dodržaná skutočnosť, že úhrada ďalšej splátky mala ísť až po vyúčtovanie celej predchádzajúcej platby. No a ďalej bolo kontrolou zistené, že v roku 2014 boli poskytované dotácie aj na starostlivosť o zeleň. V prípade týchto dotácií nebolo dodržené VZN 2 z roku 2013 tým, že nebol preukázaný vzťah žiadateľa k plochám, na ktorých teda riešil starostlivosť o zeleň. A zároveň boli zistené rozpory medzi VZN 2 z 2013 a 7 z 2012. Jednotlivý popis tých rozporov, ktoré boli zistené, máte v bode 11, bodu 1 správy. Čiže v krátkosti, teda ostatné informácie a bližšie určené informácie nájdete vlastne v prvej časti správy tejto kontroly. Ďalšou kontrolou, ktorá bola vykonaná na základe plánu kontrol, bola kontrola dodržiavania zákona o cestovných náhradách v mestskom podniku služieb Žarnovica za obdobie roku 2014. Kontrolou teda bolo zistené porušenie zákona o cestovných náhradách a to v tom, že zamestnancom nebolo uhradené strávne napriek skutočnosti, že im vznikol nárok na toto strávne. Ďalej bolo zistené, že v prípade niektorých pracovných ciest vôbec nebolo určené to, čo vlastne v cestovnom príkaze na pracovnú cestu určené byť má a zamestnancom bola podpísaná na pracovnú cestu iba priepustka, teda tým bol tiež porušený zákon o cestovných náhradách.
Z obidvoch kontrol, obidve kontroly boli zápisnične prerokované a boli z nich prijaté opatrenia na odstránenie nedostatku. Takže to je z mojej strany všetko. Bližšie informácie máte v tej správe, ktorú som vlastne predkladala. To je z mojej strany všetko. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sme v bode správa výsledku následných finančných kontrol. Nech sa páči, že tam k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie, nie sú nejaké dotazy, pripomienky, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky tak, ako je uvedené v bode rímska 1 a rímska 2. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, hlasujeme na návrh. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A to je bod interpelácie poslancov. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, sme v bode interpelácie poslancov, bod číslo 7. Pokiaľ ste využili bod číslo 5, bod rôzne, takže nemusíme, pokiaľ teda respektíve vy, nech sa páči. Prejdeme teda, pokiaľ fakt skutočne nie je žiadna interpelácia, prejdeme teda do bodu číslo 8 a to sú interpelácie občanov. Občiansku vernosť nemáme, prítomnú, nikto z vás ani nechce pravdepodobne vystúpiť ako občianska verejnosť, takže sme sa prepracovali k bodu číslo 9 a to je podľa schváleného programu záver. Dovolte mi, aby som vám všetkým poďakoval dnes za účasť, mnohým z vás za aktívnu účasť na tomto rokovaní dnešného zastupiteľstva a teším sa na ďalšie stretnutie s vami 15.12. na pripravenom poslednom zastupiteľstve v tomto roku 2015. Takže ďakujem pekne a dovidenia. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimirová a Kamil Danko ako obyvatelia Žarnovice a mesto Žarnovica.